Počúvaj, zopakuj to, more, ale čo si? Na čo? Kde to bývaš? Majese, more. Vydali mas! Kde si? Repa! Boha, repa. Chápeš, že to načítava, ty idiotko? Příjemným si, ne, prebrením do lechu. Neverím, no, ja, krim líder. Len či tu je Nikolas. Boha, debil. Čo to je rád? Bude rád ti. Dobre! Aha, ja lietam. Te koko. Jebu mu. Vlade, je tam bomba. No a kde je bomba? Piči. Kde to je on? Jo, ping mám, nechápeš? Koko, aha. Je dole, mám drž. Boha, je to už do minutu pojebaný. A mid, prečo? Mid, no. Ježiš, chlapi. Smoke, pozeraj mi. Dobre. Hej. Halučka, posratný. No do piči, to je koko. Why are you running? Boha, to bol zase flash. A ten Zuriak má také šťastie. Prato dozadu vybehol, hej. Flash, neviem ti to? Máš ho tam. Poďte do piči. Poďte do piči! A kto je ten sliašal pojebaný, čo mi dal hlavy s tým vipom? Počúvaj, cigáň, jebaný, práce do mňa. Počúvaj ma! Tak. Lebo máte troch najlepších, máte v jednom týme a ja jediný budem ťať. Ale myslím si, že smerom dole, nie hore. No kto to je? Nech mi to, nech to bojuje ešte raz! Že budeš ťahať dole, nie hore. Ty 15 ročný kokot pojebaný. Teraz som bol smiačí do piči. Keď tam prídem ešte raz, tak nevypáľam. On je zo smrečia, nie zo sliača, ty. Nie. Zo smrečiam. Keď tam prídem. Vyrozprávaj sa. Oh,